To bola teda hudobná skupina Výstraha. Veľmi pekne ďakujeme za ich vystúpenie. No a vy, priatelia, sa môžete v tejto chvíli vybrať opäť do prednáškovej miestnosti, v ktorej vás čaká prednáška s názvom Nad modrou sa blízka. Málo kto vie, že nedaleko mesta Modrá dnes prebieha úspešný výskum súvisiaci s vysvetlením vzniku Zeme a slnečnej sústavy. Vďaka neziskovej organizácii Pansofia, ktorá sa na výskume priamo podieľa, môžeme aj my dnes na Trenčianskom robotickom dni otvoriť dvere laboratórií a ukázať si fascinujúce výsledky tohto jedinečného výskumu. Super! Ukáž. Zistíme, že vzniku Zeme